tí hráči je pravda, že si vyberajú turnaje podľa prize money, lebo dostávajú za to aj dostatok bodov, ale tá prize money oproti minulom roku, aj keď išla o kategóriu nižšie, neznamená to, že bodovo išla nižšie, pretože dali sme k tomu hospitality, to znamená platíme hráčom ubytovanie, čiastočne strávne, majú kompletný servis zabezpečený, čo sa týka dopravy, takže tá bodová hranica sa v podstate nezmenila a to je pre nich to podstatné. Tá prize money síce išla trošku dole, ale tie prize money išli iba o kategóriu, to znamená, nie je to nejaké dramatické. Ale bodovo sme zachovali v podstate tú úroveň ako po minulé roky, akurát sme dali k tomu hospitality, keďže aj tie ostatné turnaje niektoré ponúkali tie hospitality a zdalo sa nám, že niektorí hráči zvažujú, či majú zaplatené to ubytovanie alebo nemajú a niekedy to hralo v tom ich rozhodovaní dôležitú úlohu, tak sme jednoducho pristúpili k tomuto kroku. No sme pri tých hráčoch, tento rok to bude, už sme spomínali, čo sa týka prize money, síce možno trošku nižšie, ale úroveň ostáva zachovaná a dokonca aj dosť vysoká bude, čo sa týka účasti, pretože máme tam zaujímavé mená a o tých by mohli povedať vlastne či už Dominik alebo Roman, teda aké zaujímavé mená a kto všetko sa objaví. Budú tam aj hráči zo stovky ATP napríklad, čo nie je štandardom pri takýchto turnajoch? Myslím si, že k tomu môže aj Domčo povedať svoj názor. Je to naozaj super, že si niektorí tí hráči z tej prvej stovky alebo z okolia tej stovky vybrali ten náš turnaj, keďže v tom istom čase sa konajú dva väčšie turnaje, veľké turnaje ATP World Tour, ktoré prebiehajú v Metách a v St. Petersburgu, kde sa kľudne tí hráči mohli dostať do hlavnej súťaže, ale povedali, OK, radšej zostanem na tej Antuke a budem mať ešte nejakú tú Antukovú sezónu a aj vďaka Dominikovi sme pritiahli naozaj pár zaujímavých mien, ale to je aj, myslím, že kredit toho turnaja, že aj časom si ten turnaj vybudoval také meno, že tí hráči naozaj vedia, čo ich tu čaká a aký servis tu dostávajú. Dominik urobil kus roboty aj v Amerike, kde bol, ale o tom môže aj trošku povedať. Takže ktorí hráči to budú? Tak podarilo sa nám dotiahnuť sem bývalého víťaza Andreja Kuznecova, ktorý viac menej rozmýšľal až do poslednej chvíli. Ešte večer pred prihláškami som s ním sa stretol v reštaurácii a tam som sa ho pýtal, že či by došiel. Ešte tam mi tak hovoril, že síce so smielom, že rozmýšľa stále, lebo mal ponuky aj z iných turnajov, ale nakoniec tým, že som si možno 3-4 krát debatoval, tak a na Slovensko poznám a tu plus nejaké zázemie, keď chodí občas trénovať, tak sa rozhodol pre Trnavu. Ďalšie zaujímavé mená sú hráči, ktorí boli už vo svetovej stovke, ktorí sa nachádzajú mimo nej, či už za vinou zranenia, alebo že nemali dobrú sezónu. Je to Steve Darcis, ktorý je veľmi známy, porazil aj mnoho svetových hráčov výborných, či už zo svetovej 20-ky alebo vyššie. Alias Bedene, ktorého na Slovensku už poznáme, myslím, že vyhral turnaj v Košiciach. Je to nová nádej slovinského tenisu a hráč, ktorý síce na prihláškach figuruje 106, ale je možné, že už počas turnaja bude vo svetovej stovke. Známy na Slovensku tiež Adrian Ungurn, ktorý je tesne pod svetovou stovkou. Chalan, ktorý chodí pravidelne na turnaje na Slovensku. A pravda, že ešte myslím, že veľmi zaujímavé meno je Julian Reister, ktorý, jak som povedal, vinou zranenia sa dostal mimo svetovej stovky a je to chalan, ktorý určite patrí do tej svetovej stovky, no a bude určite v krátkej dobe naspäť, takže a podľa mojej mienky popri Kuznecovi to bude asi jeden z najväčších favoritov na celkové víťazstvo v turnaji. A potom sú to hráči, ktorí boli vo svetovej stovke, ako napríklad Jan Hájek, ale pravda, že ktorý je typ hráča, ktorý síce keď sa nám dostane, tak vo väčšine prípadov na tých veľkých turnajoch má problém uhrať nejaké body, no a posledný z nich je Stefan Roberts, ktorý je určite tiež veľmi podobný hráč ako Hájek, ktorým som sa bavil zhodou okolností na US Open a už sa ma pýtal, že či si s ním zatrénujem v Trnave. No, minulý rok sme niekoľkokrát spolu trénovali, takže určite príde a veľmi sa na to teším. Aká bude účasť slovenských zástupcov?
Tak myslím si, že tým, že ten turnaj je v tomto období veľkých turnajov alebo iného veľkého challengera v Poľsku, tak tohto roku sa dostalo viacej slovenských hráčov, myslím ako po minulé roky, priamo hlavne sú 4. A ešte je možné, že po odhláškach sa jeden možno dostane do slovenských hráčov, priamo sú v hlavnej súťaži Andrej Martin, Jozef Kovalík, ďalej je to Norbert Gomboš a Miloš Mečíš mladší, takže toto sú, ktorí sú priamo hlavné a plus po tých odhláškach je možné, že ešte Adrián Sikora by sa tam možno teoreticky mohol zmestiť, ale to všetko záleží, jak sa posledné dni, teda v piatok počas odhlášok bude pohybovať na ostatných turnajoch odhlášky a jak sa tí hráči budú postupne či už dostávať inde a podľa toho to bude klesať to poradie na našom turnaji.